Tak, prišli sme do nákupného centra. Chcel by som Nelke zadovážiť elektrickú kolobežku, tak ideme ju kúpiť. Chalani, táto biela je pekná, že? Môžeme ísť domov, ja som nadmieru spokojný, chlapci to zvládli, darček vybavený, už len urobiť prekvapenie. Pusu, ja som šťastný, ja som hrdý na to, aký sú. Lebo oni si ten život nevybrali. A to, ako to žijú, a ako to oni znášajú, aj ich obdivuje. No zo slovenských spevačok, kto sa ti tak páči? Kristýna. Kristýna. Kvôli čomu? Kvôli tomu, že to je taká princezna? Alebo čo? Mi jej hlas. Hlas. Má fakt pekné pesničky. Nie len na chvíľu, nie len na moment. Babi už odchádzajú z Rustu, ale to vôbec netušia, že ja mám prichystané prekvapenie ešte pre nich v Bratislave. Prežiť spolu najkrajšie. Ahojte, babi. Ahoj, láska. Zelda. Čo robíš? Nesmieš mať mňa. To je prekvapko, čo? A ja teba dosť, teba dosť. Ahoj. Navždy, navždy. Odpadne. To chce v láske každý. Navždy, navždy. To chce každý. Ale ja som si s Vilom ešte niečo prichystal. Ďalšie prekvapenie. Ste aký kľudný. Úplne odtedy, čo som zase vedela, že Jump Arena existuje, tak odtedy som tam chcela ísť, tak jo, sen sa mi splnil. No, to je tá Jump Arena, čo si chcela ísť. Ja viem. Jump Arena vyšla na jednotku s hviezdičkou. Hviezdi to, hop, hop. Úžasne, neopísateľný pocit. Konečne byť spolu, niečo krásne. Rozplakala som sa preto, lebo to bol veľký vysňovaný sen, že by chcela kolobežku k narodeninám. A ma to dojalo veľmi. Veľa zdravia, šťastia. Veľa zdravia, šťastia. Veľa zdravia, milá Nelka. Veľa šťastia, zdravia. To je super! Spojme dlane, tam je rukanie. A láska nech se stane, tam je rukanie. Budeme ešte ľúbiť, tam je rukanie. Mocne a dva duby, tam je rukanie. Kristínu som vôbec nečakala, to bolo úplne super. Kto koberec vyšívaný odtiaľ prinesie, tomu budem patriť celá dámu znamenie. Na bielého konia postav ma a leď, dolinami vrchmi se ten šíri svet. Na bielého konia čudok zvál k nám, poletíme z zážitok. Jojo, už sa ma fakt prekvapil, som rada, že ho mám. A je ten tý najlepší otec, ktorého som mala.